Aha. Kedy je taký koncert? My hráme, ako o 9. hráme 20 minút do 9:20. A predtým všetko budeme... Je to tak Nie, o 20. Práve, že naše To tam bolo napísané, že to je... Áno, ale už som ti poslal aj ako nové inštrukcie, lebo rozhlas má tú dimenziu, že vie posunúť celý vesmírny čas až o 1 hodinu. To dokázal. Devín je naplánovaný, že pol hodinu pred nami končí. On to mal dávať naživo, Devín. Tak ja mu pošlem tento záznam, akože záznam zo skúšky. Aha, dobre. Hej? A poslucháč si to nevšimne. Lebo dám zvúšku, kde budem hovoriť, že a teraz naživo z Bratislavy. A teraz naživo z Bratislavy. Robert Filiu, výtvarník, v roku 1963, samozrejme v ateliéri, v Aachene, niečo konzumovali a v tom stave hodili špongiu do vedra s vodou a tá napuchla. Vtedy on povedal takú vetu, že pred 1 000 000 rokmi ešte neexistovalo umenie. No dobre, tak to všetko prehrmelo. 10 rokov potom sa vrátili k tej myšlienke a začali hovoriť, áno, vlastne to umenie sa narodilo pred 1 000 010 rokmi a mali by sme to nejakým spôsobom pooslavovať. Tak si začali umelci vymieňať darčeky, formou samozrejme tie kreslené, neskôr prišli faxy, potom prišli maily, neskôr prišli, dá sa povedať, také že sieťové zoskupenia a on začal raziť, tento Robert Filiu, myšlienku, že nekonečnej väčšnej sieti umelcov celého sveta. Že všetci umelci by mali ťahať spolu na jednej umeleckej sieti. No a v roku 2005 táto Európska vysielacia únia, to je vlastne taký spolok európskych vysielateľov, kde sme aj my členmi, si povedala, že my máme také tie experimentálne skupiny na hľadanie nových foriem, na hľadanie novej zvukovosti. Čo keby sme si v rámci tej našej skupiny urobili takýto nejaký event, kvôli tomu, aby aj nás lepšie videli, lepšie nás chápali a vlastne všetko má význam a zapojíme sa vlastne do tohto happeningu. Iniciuje to Európska vysielacia únia, čiže tá vládne aj technológiami. A vládne aj tými technológiami transportnými. To znamená, že jednotlivé rozhlasy sú pospájané cez vlastné linky a aby to nejako fungovalo, tak vlastne máme 2 satelity k dispozícii, vlastné satelity, kde nám robia spojenie medzi jednotlivými účastníkmi. Čiže tento program funguje tak, že idú 4 hodiny darčekov po 20 minút, kto chce sa prihlási, idú 4 hodiny, ale v 2 vrstvách, to znamená, že 2-krát toľko darčekov. A ten, kto to prijíma, napríklad aj Slovenský rozhlas, toto Rádio Devín naše, sa na tom zúčastňuje, tak sa pripojí, obidva satelity má pripojené k vysielaniu a naši redaktori to nejako komentujú ako Formula 1, keď ide, a kto koho predbieha, a kto kedy ide. Máme časové tabuľky, kde vieme, kto kde hrá, čo hrá a teraz povieme napríklad, prepíname sa na Antwerpy, ideme do Barcelóny a oni sú tie satelity ešte posunuté, že v polke tých časov sa menia tie programy, to znamená, že vždy pod každých 10 minút môžeme ísť do iného kútu Európy a rozbaliť si darček, ktorý tam pripravili pre nás všetkých. Tak základom bolo predovšetkým to, aby mali tí muzikanti vzťah k takému rustikálnemu poňatiu vo využití nástrojov, čiže aby to boli jednak aerofónne nástroje, aby
aby sa čo najviac približovali takému tomu ani nie rustikálnemu poňatiu v tom základnom princípe, ako poznáme z autentického folkloru, ale z toho nadšenia, z toho srdca pre improvizáciu a pre vzájomný hudobný dialog. Keďže sme v tom kolotoči a spolupracujeme na autorských dielach jednotlivých skladateľov, tak máme, dá sa povedať, taký nejaký zlatý fond slovenskej elektroakustickej hudby. To je tá generácia zo 60. rokov až po súčasnosť. A to sú veci, ktoré vo svete vidia. Oni zrazu zistili, že po vydaní vlastne našich 3 platní, profilových LP platní, vy ste v roku 75 robili takýto sound? Vy ste vlastne takto komponovali? No áno, lebo oni to nevideli, sme boli zatvorení a sme sa nemohli vymieňať. Takže ja som sa pozrel na nejaké čriepky môjho života, ktoré som našiel vo svojom telefóne, ktorým točím svet okolo seba. A z tých čriepkov som poskladal vlastne väčšinu z toho. A ten zvyšok som doplnil buď 3D grafikou, alebo nejakým screen capture. Je to zlepená vitráž rozbitá. Fujaru si vybral Juraj Ďuriš a vedel, že ja sa venujem fujare s elektronickými úpravami, keďže sa poznáme už dlhé roky, vedel, že sa môže na mňa spoľahnúť a že tá škaredá fujara bude skutočne veľmi škaredá. Ja takisto osobne som sa to viac menej musel učiť, lebo každý muzikant v tej mladosti má takú nejakú ambíciu sa nejakým spôsobom odinterpretovať ako osobnosť. No ale už aj Andrej Šeban povedal, že čím hrá viac na gitare, tak tým hrá na gitare menej. A táto veta, ktorú vyslovil asi pred 15 rokmi, pre mňa bola taká zásadná, že začal som si aj ja všímať práve také tie momenty, že nie vždycky je dôležité mať tam plno tých nôt, ale v podstate skôr zachytiť tú atmosféru a ten pocit, ktorý človek práve predtým má. Ozembuch je taký jeden z mála tradičných slovenských nástrojov, ale ostal taký trošku uviaznutý v tej histórii, tak ja sa ho snažím dostať do súčasnosti. Elektronika tam je v podstate postavená z týchto rustikálnych prvkov, čiže ona sa javí ako elektronika, ale vo svojej podstate sú to rustikálne prvky, nástroje, konkrétne zvuky, zvuky prírody a sú transformované prostredníctvom elektroakustických techník. Mne starí majstri, keď som sa niekedy učil hrať na tie dýchové nástroje, rozprávali, že na fujare sa nehrá, na fujare sa rozpráva. A niekedy potom človek sa snaží vyslovene to podchytiť najzákladnejšie. Nie ten balast a taký ten balón rôznych frází, ako veľakrát človek počuje, ale vyslovene ísť po tej podstate. Improvizácia ale neznamená, že to je niečo také bezhlavé, že jednoducho aj tak pri tej improvizácii sa musím ovládať a musím počítať s rytmom, s temporytmom, musím počítať s tým, že to má mať nejaký tvar. Dokonca by som povedal, že dosť mi mozog vtedy pracuje, aj keď to tak nevyzerá. No ani by som to nenazval spev, ale spev je tiež jeden zo základných nástrojov emocionálneho vyjadrovania sa, improvizácie a vzájomného dialogu, tak ten spev je tam tiež zastúpený ako jeden z tých základných ľudových prostriedkov, ako sa stretnúť v čase a v priestore a pomuzicírovať si. Takže bolo na mňa vidieť nejaký nepokoj. No tak ten nepokoj... Ja som nemal z muziky, ja ti poviem pravdu, že mňa trocha chrbát bolel. A som musel tak povystierať troška a možno to si z toho cítil nepokoj, ale nemal som nepokoj, lebo videl som, teda bola to voľná improvizácia. Tú hudbu som mal aj doma predtým, tak som si to tak zbežne vypočul. Zásadná je pre mňa predstava Juraja Ďuriša, ktorý je autor v podstate celej dnešnej skladby, ktorú každý z hráčov doplňa tak, ako si jednak autor predstavuje, ale prináša niečo zo seba, prináša niečo zo svojej tvorby a prináša to,
čo on žije a čím ho vlastne táto skladba oslovuje. Dobrá improvizácia je taká, ktorá je perfektne pripravená. To znamená, to sú odskúšané veci. Podklady sú, dá sa povedať, že z histórie. Od roku 1983 až po súčasnosť sú nejakým ako zlatým pokladom. Napríklad Fujara trombita, čo tam hrá Jozef Peško, Svetozár Stráčina. To sú také hity, ktoré sme točili a za ne sme aj ceny dostávali vo svete. A to sú z takých fragmentov akože polepené kúsky a do tých ešte hráme ako v súčasnosti ako keby ďalšiu vrstvu, takú tú našu súčasnícku. Keď máš také kvázi bezbrehé možnosti, sa človek môže stratiť aj, vieš. To je ako keď malé dieťa, keď sa narodí a teraz príde na svet a zrazu môže vystrieť ruky, tak je celé nepokojné. Tak túto, keď človek na toto není zvyknutý a teraz má sa možnosť tak rozostrieť, tak nevie, čo má robiť. Možno toto je taký ten rozdiel, že musíš najprv zistiť, že čo je tvoja úloha v tom, ktorom ansambli, tej voľnej improvizácie, dajme tomu. A keď si ale zase na druhej strane, keď v takom ansambli už pôsobíš nejaký čas, tak je to v podstate to isté, ako keby si hral nejakú komponovanú hudbu. Kreovanie tímu, ktorý má spolupracovať, to je otázka času. Robíme to už dlhé roky, poznáme sa, tí slabší sú zabudnutí, prichádzajú noví, ktorí sú akože otvorení a ja to beriem tak, že mám dobrý ňuch na ďalšie otvorené projekty. Je to muzika, kedy človek zavrie oči a nechá sa tým niečím všetkým unášať a pokiaľ je človek trošku tak nastavený aj k takým trošku experimentálnym formám muzicírovania, tak je to potom prechádzka ružovou záhradou. No, táto skupina interpretov sú tak kvalitní interpreti, že tam v podstate netreba nejaké enormné množstvo skúšania. Stačí, keď sa dostali k materiálu, s ktorým sa vnútorne ako umelci a kreatívni tvorci stotožnili. A v tom momente tá súhra je očakávateľná. A pre mňa to je veľká inšpirácia, takýto večer, pretože z toho dostávam zase nové nápady, impulzy, aby som niečo iné napísal. Či už je to poviedka, či už je to báseň, či už je to celá kniha, román. Takže ja vlastne tak lietam zo žánru do žánru, z umenia do umenia, ale je to preto, aby som sa stále nejakým spôsobom inšpiroval, aby som nezastavil, aby som nezaspal, aby som stále hľadal niečo nové. Chuť pracovať, otvorený priestor experimentu, nemáme žiadne hranice, kde by nás niečo akože obmedzovalo. To všetko nám dáva takú spoločnú energiu, aby sme mohli niečo vyprodukovať. Je to také niečo ako možno, že free jazz, alebo že my si vlastne stanovíme tie hranice, kam chceme ísť, čo chceme, urobíme. Nikto nás nevie spratať do žiadnej konzervy ani zaškatulkovať. Super. Neznalosť toho priestoru experimentálnej a elektroakustickej tvorby súvisí hlavne predovšetkým s tým, že nemá jednak akademickú a odbornú podporu. To znamená, že na vysokých a stredných školách sa systematicky tento obor nevyučuje, čo je veľká škoda, lebo vo svete je to rovnocenný odbor vo vzťahu k iným, ako je napríklad kompozícia, improvizácia, jazzová hudba a tak. Na Slovensku to žiaľ tak nie je. Prirodzene sa potom ten potenciálny posluchač k takýmto projektom alebo k takémuto umeniu nedostane. Ak toto je považované za niečo divné alebo za niečo nie mainstreamové a nie je veľa ľudí to bude počúvať a bude tomu rozumieť, alebo vedieť dôvod, na čo vlastne sa to robí, tak mňa to vôbec nezaujíma. Ako ja to robím pre seba a pre ľudí, alebo s ľuďmi, ktorí to chcú tiež robiť a majú z toho nejaký zážitok. Češi sú na tom úplne inak. Češi aj ten mediálny priestor majú, dá sa povedať, rovnocenne rozdelený medzi rôzne žánre a venujú tomu aj odbornú a takú tú osvetovú energiu, ktorá dáva priestor
na to, aby v podstate nielen poslucháč, ale aj divák sa dostali k niečomu, čo má intimnejšiu, hĺbšiu a časom viac a viac dozrie tú úroveň zachytenia nejakej emócie alebo nejakého názoru, ktorý je v tej hudbe alebo v tom umení skrytý. Dnes je to už ako jednoduchšie. Dnes to je síce otvorené, ale zase menej koncentrované. Tí ľudia sú skôr takí otvorení viac k sebe ako k ostatným a nepestujú takého kolektívneho ducha. A u nás ešte máme tú tradíciu, takú tú si prenášame takú tú kolektívnu, historickú, že sme pracovali spoločne na mnohých projektoch, aj pracujeme a ja každému hovorím, keď nepôjdeš s nami, nebudeš videný. Vyber si, mladí. Lebo mladí sú individualisti, oni sa trhajú, že oni si spravia svoje. No sprav si, ale nespraví si pre ABU napríklad. Čiže takto si tu žijeme. 5. Pripraviť. Euroradio Ars Acustica. Art Birthday 2024. A teraz naživo z Bratislavy.
Idem po ulici. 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 Kúpil som si čerstvú salámu. Idem po ulici. Idem po ulici. Kúpil som si čerstvú salámu. Idem po ulici. Koho nevidím, si taká nádherná. Budeme spolu jesť čerstvú salámu. Si taká nádherná. Budeme spolu jesť čerstvú salámu. Idem po ulici. Idem po ulici. Budeme spolu. Jesť čerstvú salámu. Budeme spolu jesť. Budeme spolu jesť čerstvú salámu. Čerstvú salámu. Budeme spolu jesť. Idem po ulici. Idem po ulici. Koho nevidím, si taká nádherná. Nádherná. Budeme spolu jesť čerstvú salámu. Čerstvú salámu. Budeme spolu jesť. Si taká nádherná. Čerstvú salámu. Budeme spolu jesť. Idem po ulici. Idem po ulici. Idem po ulici. Budeme spolu jesť čerstvú salámu. Budeme spolu jesť čerstvú salámu. Čerstvú salámu.
Idem po ulici. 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 Dnes nemám žiadnu salámu. Dnes nemám žiadnu salámu. Dnes nebudeme jesť salámu. Idem po ulici. Koho nevidím, koho nevidím, už nie si nádherná. Už nie si nádherná. Už nebudeme nič jesť. Nebudeme jesť čerstvú salámu. Bola si nádherná. Už nie si. Už ani nemám čerstvú salámu. Už nebudeme jesť čerstvú salámu. Už nemám nič. Už nemám nič. Už nemám nič. Už nemám nič. Ani tú čerstvú salámu. Ani tú čerstvú salámu. Bola si úžasná, bola si nádherná. A už nemám nič.
myška zakunikala. Poďme na tú salámu. No. Poďte. Si taká nádherná. Môžem vás ešte poprosiť, musíte v nálade sem, keby ste prišli jednu spoločnú fotku vám urobím, dobre? V nálade aj tak vyzerám. Nie je to dôkaz. Dôkazový materiál? Tak je, ale až po 15 hodinách. My sa fotíme až po 15 hodinách po výkone, ako pán podpredseda parlamentu. Áno, ako v nálade, že sa tak máme tak ako... Trošičku, ešte málo som široký. A usmievať. Akože sa poznáme. Poďte ešte trošičku bližšie na seba. Dobre ste som, mladí ľudia? Dobre. Dobre si? Ešte chvíľočku. Taký je dôkaz celý. Dôkaz. Živý Živý dôkaz. Tak, no tak hej. Tak. A my už máme krče. A nedáme si jedno, takže odzadu. To už mám načapované. Pardon. U koňa. Jako? My to má na iPhone. Áno. Ďakujem veľmi pekne. A teraz ešte takto odzadu. Keď sa otočia, ale jednu takú, však to je... Ešte jednu takú. Poďte k sebe teda. Lebo teraz tie brucha nevidieť, viete? Johnny, môžeš ku mne o chvíľku prísť? Johnny.